Co? Tak trošku do zadnice. Tak może. Nikomu nie uszkodzi. Co to idzie? Boże, da do ruku? Opa! Nadery! Super nadery! Mama! Nic na kolejka za stół jarmułku. Je ne comprends pas ce que tu m'as fait, ni mes sentiments. Au bon moment, tu m'as capturé. Ja som našla katakomby. Kúkni sa, že tam sú vydlabené katakomby. Tam igelitky, madrace, všetko. Ukáž? Tam bývajú. To je originál už šaty. Ona je takto hodená, víš? Jak sa tu žije? Takže takto sa žije v Louvroch. Takéto katakomby. Tu je môj vchod do šaty. A išla som sem pre túto kabelu. No tie kabely som si myslel, že 1 milión eur. Je tu spacáčik prehodený. Si pre ubožiakov. Idem je tam spacák. Chceš vidieť moje kačuši? Ja som volá. Ja som tam musela hodiť na voze. Ja som volá, ja volá. Čakali, ale nie je takú hovrý. Nebajte vy kabele. Ona tá! Strašne, tá nám nekrzdí! Every day, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday.
prvé podlažie máme úspešne za sebou. Ešte koľko? Holy.